Výnimočné projekcie, kde na mieru svoj sen žiješ. Od stavby po interiér, nechaj na náš ateliér. Holka modrooká, nesedávej u potoka, nachytáš tam v streptokoka a to potom není oka. Áno, básnička krátka, ale pre liečenie dlhé. Dobrý den, vítam vás Heso Jašterák, sexuálnej poradni a ja budem rád, keď aj dneska niekomu z vás pomôžem. Tu sa mi na stole povaluje veľmi pekný lístek s prosbou. Pane Heso, naša babka má už 87 rokov a stále chodí lyžovať. Dosť nám to leze na nervy. V jej veku by už mala sedieť doma a žiť dôstojnú starobu. Pomôžte nám, sme z nej na nervy, čo s ňou? No, tak vám povím. Už ak to vycitujem, v tomto pingpongovom turnaji ja budem stať na opačnej strane stola a budem vám dávať smeče naspäť, pretože mať 87 rokov ešte sa vyštverať na svach, to je neskutočná energia, to je žltko, to je baterka. Ja neviem, či tá vaša babka mala dudlík zo ženšeniu alebo čo, ale toto som fakt zvedavý. To je energia, to je... Ona je také slnečko, preto použijem slnečkové pexeso. Jedanenky, 87 rokov. To je nádhera. To je čistá šťáva. Tak poďme na to. No, valec, nožnice, jasné, budík, školská taška, medvídek a vodové farbičky. Tá babka naozaj má energiu, to je válec, tá vás valcuje, tá ide. Je to úplne logické, že chodí na svah, chodí na tie hory, lebo hory a všetky geografické miesta pritahujú starých ľudí, majú k nim úctu. Čo robí vaša bába? No na pezinskej babe musí byť, lebo to súvisí, hej. Zoberte, stará Turá, stará Ľubovňa, starý Smokovec, všetko je pomenované po starých. Čo je po mladých? Akurát tak mladá Boleslav a z toho máte Bolehlav. Ne, babka tam patrí. Sú tu nožnice, ktorými sa chce ona odstrihnúť od tých rovesníkov, lebo ona necíti tak tú energiu. Ona ešte má žltko, ona má ešte baterku, ona chce ísť. Viete, jej leze na nervy. Keď niekto hovorí, ja už chodím o paličke, no tak ja chodím s 2 paličkami a idem dole, hej. Niektorí hovoria tam na lavičke, a so mnou to už ide dolu kopcom. Vaša babka sa teší, že to s ňou ide dolu kopcom. To nie sú bežky, to je zjazd, tam to musí ísť dole kopcom, hej. Ona nechce tak niekde ležať, ona povie, radšej než pre ležaniny, nech mám pre lyžovaniny. Ležať niekde so sánkou dole, ne, radšej na sánkach dole. A že jej to robí dobre, vašej babičke 87 ročne na zdravie, však ona pritom zabudne na všetky bolesti tela. Ona sama má heslo, zobudím sa s hekšen šusom, tak dneska to idem šusom. Áno, prosím vás, ne, musí to tam byť. Je tu prosím vás pekne taká vec, ten budík, to je čas nášho života, vek. Zoberte, že ona si uvedomuje, že ten vek, ale každému z nás to chváta, nikto nevieme, dokedy máme skypas na tomto svete platný. A práve ona sa teší z tých lyží. Zoberte, že v tomto veku, kto jej dá hypotéku, požičku? Nikto. Do 85-ky ešte operátori telefóny, ale ona má 87. Pri tých lyžách je posledný krát, kedy ona môže zažiť nejakú vázanosť, že sa váže, rozumiete? A ona zíde dole z toho kopca a strašný rehot. A viete prečo? Viete prečo? Lebo ona je z generácie, ktorá sa nemohla smiať zo záberov z jazdu. To vám ona vysvetlí, vaša babka, čo to znamená. A zoberte, celý ten vek, problémy, menisky, vrásky, lístok dôchodcov ski, poplatok vdovský. Všade je to ski na konci, to ju tahá k tým lyžám. Nechajte ju tam, ona sa tam cíti dobre. Je tu aktovka. Vy by ste vašu babku chceli vidieť tak, aby ste sa chválili pred susedma. Naša babička chodí na univerzitu 3. veku a učí sa cudzie jazyky? Ne, babka chodí na univerzitu 3. vleku a učí sa cudzí jazyk. Ona je na svahu, čiže je to svahilština. Nechajte ju, ona sa teší z toho hrasa, preto je tá hračka, ten macko, rozumíte? A darmo jej budete prosím vás pekne hovoriť, babka, ale čo keď dojde lavína, ťa tam zasypia, kto ťa vyhrabe? Vaša babka žije 20 rokov v lavíne samoty. Kto z vás sa k nej hrabal domov, aby ju pozdravil? To už sa netrápte, kto ju vyhrabe. Horská služba má na to páky a psov. Dobre? Prosím pekne. Ona má takéto reči, to je tak platne, jak hadovi manžety. Nechajte to tak. Sú tu vodné farbičky. Ste sa vyfarbili celá rodina, ale aj babka sa vyfarbila. Však vy o nej nič nevíte. Víte, že vaša babka má na koksách, na tých bedrách vytetované túto šmoulou a túto má avatara, ale len linky? A to je jej vízia, že ona keď sa dochráme, bude mať vodriny, kerka sa sama vyfarbí na modro, ona sa z toho teší.
prosím vás. A nehovorte také, že babka, lebo vy ste lakomí, všetko chcete mať pre babku za babku. Ne, nech si míňa peniaze. Ona si zarobila. Nech si to na tom svahu mine, bufete, nech si hodí šprcka. Ju to teší. A nehovorte také, že to sú peniaze vyhodené do luftu. Vy ešte len zažijete, čo sú peniaze v lufte. Keď bude mať 90, pôjdu prachy do luftu. Babka si už teraz objednala tandemové doskoky. Takto sa tešte. Nechajte ju, je to vzácny človek, učte sa od neho a hovorím vám. Ak jej zakážete lyže, už sa z toho nevylíže. Ja som Jašterák, počúvajte ma.